Valné zhromaždenie OSN vyhlásilo 15. maj za Medzinárodný deň rodiny. Práve pri tejto príležitosti materská škola v Žarnovici zorganizovala v stredu 17. v kultúrnom dome vystúpenie svojich najmenších. Všetky triedy si pre zaplnenú sálu zväčša rodičov pripravili krátke tančeky, ale nechýbalo ani divadielko alebo próza. Dokonca deti z materskej školy na Jilemnického ulici si pripravili folklórne pásmo. Samozrejme, zo strih už tradične aj z tohto vystúpenia si môžete pozrieť budúci mesiac nekomentovanom.